Aký bol týždeň? Dobrý. Super, u každého bol dobrý? Áno. Tak sa teším. Aj u mňa bol dobrý. My sme mali minulý týždeň prvé sväté príjmanie, aspoň väčšia časť z vás. Rozprávali sme o dobrom pastierovi. No a dneska vám chcem začať rozprávať o niekom inom, ako o dobrom pastierovi. Tiež to bol taký veľmi pekný život, vďaka ktorému inak sme aj tu. Keby toho človeka nebolo, tak tento kostol tu nestojí. Nie, že by ho on postaval, ale vďaka tomu životu máme aj takýto pekný kostol u nás. A ten človek sa volal František. František? Zapamätáte si také meno? František. Meniny má 4. októbra. No a tento František žil pred už vyše 800 rokmi. Má to niekto z vás 8? No, tak Miška, koľko? 8. No, tak si predstav, že 100-krát taký dlhý život, ako máš ty. 100-krát 8 je 800. Čiže pred takým dlhým časom ten svätý František žil a viete, kde žil? Poznáte krajinu Taliansko? Áno. Hlavné mesto Talianska, už ste sa učili? Rím. Tak, v Ríme je aj Svätý Otec, ktorý sa tiež volá ako? František. No presne, Svätý Otec meno po tomto Františkovi, o ktorom ideme rozprávať. Takže žil v Taliansku, v takom jednom meste, ktoré sa volá Assisi. Je to pomerne blízko Ríma, takže ho voláme František z Assisi. Super. A tento František z Assisi tiež túžil žiť s Kristom, tak ako túžite žiť s ním aj vy. A tak sa rozhodol v istom momente, že ho bude celý patriť. A že tohto Pána Ježiša bude aj ohlasovať. A to sa mu aj podarilo. A ja vám teraz pustím jedno také krátke video. V Taliansku majú Františka veľmi radi, tak majú veľmi veľa pekných videí o svätom Františkovi. A svätý František sa v roku 1219 rozhodol ísť do Afriky k jednému sultánovi, aby mu hovoril o Pánu Ježišovi. To je strašne ďaleko do Afriky ísť, nie? A ja vám pustím takú ukážku, kde sa stretol so sultánom, teda s najvyšším kráľom v Maroku. A kde mu čo si povedal? Budete počuť síce talianské slova, ale ja vám to preložím, dobre? Ale musím ísť troška tu. Vidíte? No, poďte tu ďalej, aby ste videli. Františka spoznáme tým, že chodil v takom chudobnom, hnedom odeve, zaplátanom. Ten odev nazývame habit. A to bol prejav toho, že František nechcel byť bohatý, ale chcel byť pred Pánom Ježišom chudobný. Keď si prišiel, povedal si mi, že sa chceš rozprávať.
Tak čo si mi prišiel povedať? Hovorí sultán. Chcem, aby si svojim jednotkám prikázal, aby ráno neútočili. Chceš, aby križiaci zmasakrovali mojich mužov? Nie, nechcem. Aby sme zanechali svojich mužov a vytvorili Boží pokoj. A sultán hovorí. Ale je len jeden spôsob, ako dosiahnuť mier. Zničiť mojich nemici. František hovorí. To je pravda. Mocný muž dokáže zničiť svojich nepriateľov, ale nie je väčšie, ak vie objať svet. Ja musím brániť svoj ľud. Ani kráľ nemôže zmeniť srdce výkriku. Na zmenu srdc ľudí nepotrebujeme zbrane ani moc. Stačí malé gesto. Tu sa troška zastavíme. A František nám ukazuje, že on strašne má rád tento svet. Chce objať celý svet. Má rád ľudí a preto hovorí sultánovi, že nie je dobrá vojna. Nie je dobré zabíjať jeden druhého. A potom hovorí, že to, čo mení ľudí, srdcia ľudí, sú malé gestá lásky. A toto je ukážka z príbehu svätého Františka, ktorá sa naozaj takisto stala a ukazuje, ako sa svätý František stretne s malomocnými, teda s chorými ľuďmi. Prišli na trhovisko, ochutnajte moje jablka, nenájdete lepšie ani na cisárskom stole. Ochutnajte moje jablka. Malomocný. Toto je svätá Klára. Nemajte strach. Non avere paura, prendi. Na malomocných rukách. Preč. Nie, čo to robíte? Zastavte sa. Che cosa fate? Smettetela! Poďte preč. Andate via! Dotkol sa malomocného František. Nechaj ma. Choď ďalej. Lasciami, stammi lontano. Čo to robíš? Nedotýkaj sa. Non mi toccare, lasciami. Francesco. Od toho dňa našli Da quel malomocní giorno i leprosi hanno trovato la nostra amicizia. spoločné priateľstvo. Čo sa vám na tomto príbehu páčilo? František bol dobrý k tým malomocným, tým chorým ľuďom. Alebo aj on ich odháňal preč. Bol dobrý k nim. Tí druhí ich odháňali preč, lebo sa ich báli. A nechceli mať s nimi nič spoločné. Bola tam aj svätá Klára. A tá mala rada tých malomocných, alebo tiež chcela od nich utiec. Mala ich rada. Budeme až do konca školského roka rozprávať si takéto príbehy zo života svätého Františka. A dnes nám ukazuje, že svätý František má rád ľudí. Preto hovorí sultánovi, aby nešiel do vojny, aby nezabíjal. Má rád chorých ľudí, preto ich neodháňa, ale ich objíma. A toto je v živote správne aj pre nás. Aby sme druhých mali radi, lebo Ježiš nás má rád. Budeme sa tomu postupne učiť. Dobre? Tak, teraz idem troška